8 písmen v tejto prešmičke spojí doslova, ktoré dáva zmysel. Jedno z 20 zadaní tohtoročnej logickej olympiády, ktoré mali v testoch deti s IQ vyšším ako 130. Naučenie a nové informácie, ale aj výzvy sa tešia. Pred začiatkom testovania boli bez stresu a obáv. Naopak, čakali, kedy sa konečne k 20 úloh dostanú. Na logické, na také, skôr také hlavolami a také veci. Chcem skúsiť niečo nové. Je to pre teba taká výzva? Áno. Chcel by som sa dobre umiestniť. Nami oslovení školáci už majú jasno v tom, čím chcú byť. Zuzana lekárkou a Alex uznávaným ekonómom. Podľa psychológa sú nadané deti cieľavedomé a chcú tvoriť. Tie nadané deti majú záujem o svet, majú záujem s niečím pracovať, v tomto prípade tých intelektov nadaných riešiť rôzne logické problémy. A je veľmi dobré ich podchytiť akýmkoľvek spôsobom. Veľmi radi ich získavajú priamo z kníh a tým, že často čítajú, tak veľmi prirodzene sa u nich rozvíja aj schopnosť porozumieť čítanému textu, čo je určite veľká výhoda nielen v živote, ale aj v takomto testovaní, aj v iných testovaniach. Úlohy sú zamerané hlavne na logiku, matematiku, priestorovú orientáciu i verbálne myslenie. Rozhoduje však aj čas. Tie otázky zvládol by aj bežný školák? Keby mal záujem ich vyriešiť, tak ich vyrieši, ale asi by mu to trvalo trošku dlhšie. Prečo? Pretože keď má niekto vysoké IQ, tak mu to myslí rýchlejšie. Súkromná základná škola Bajkalská 20, Matúš Jonastik. Vedel som, že mi to celkom vyšlo, mal som dobrý pocit zo súťaže, ale zase toto som fakt nečakal. Keby tvoje ďalšie smerovanie? Ešte v tom nemám jasno, ale asi niečo s vedeckými obormi a tak. Intelektovo nadaným deťom sa pedagógovia v školách venujú individuálne. V mnohých mestách sú v školách už aj celé triedy. V rámci tréningu budú hľadať odpoveď aj na podobné prešmičky. Tieto písmená z dnešného testovania mali poskladať doslova nohavice a zakružkovať odpoveď C, teda, že je to súčasť odevu. Diana Murdziková, RTVS.